3, 2, 1, ideš. Štart, pravá 1. Pravá jednotka. 100, horizont, ľavá 1. Ľavá jednotka. 150, pravá 1, reš. A ideš 100, retarder, zahni vpravo. 100, retarder, zahni vpravo. Pozor! Dobre, 300, ľava 2. Pič, jak tam šmika. Ľava 2. 800. A prebrzdí pravá 4 guma. Prebrzdí pravá 4 guma. Do ľavej 3 dlhej. Ľava 3 dlhá. A ideš pravá 2 most. 500. Ľava 2 do pravej 2. 200. Do pravej 2. 200. A ideš pravá 3 do ľavej 2 cez horizont. Pravá 3 do ľavej 2 cez horizont. Do ľavej 2 cez horizont. A znova do ľavej 2. A ideme 200 pravá 2. A 200 cez horizont, pravá 2 do ľavej 1. Ľavej 1. 500, ľavá 1. 200 cez horizont, pravá 1. Tu je ľavá jednotka a pravá jednotka. Ide pravá jednotka a prebrzdí pravá 2. Prebrzdí pravá 2 guma. Dobre. 150, prebrzdí retarder sprava. Pomaľujať radšej. Tak. A ideme 800. A ľava 5 do pravej 4. Ľava 5 do pravej 4. OK. Ľava 5 do pravej 4. 150. Ľava 3. 150 ľava 3. 150 pravá 3. Tu je ľava 3. Pravá 3. 800. Pravá 3. 800. A ľava 2. Guma. Ľava 2 guma. 500, pravá 1 dlhá. A ľava 1 do pravej 2. Ľava 1 do pravej 2. A 300, pravá 9 guma. Pravá 2 do 300, pravá 9 guma. Prebrzdí, pravá 9. Dobre, 100, ľava 6. 200, pravá 1 dlhá. Dlhá. Do ľavej 3 guma. Ľava 3 guma. Do 50, pravá 2 guma. 500, retarder sprava. Retarder sprava. Dobre, 500, pravá 1. 1. Tu. A 500, pravá 1. Do ľavej 1. Pravá 1, ľavá 1. 200, ľavá 1. A 500. Pravá 3, guma. Do ľavej 2. Pravá 3, guma. Do ľavej 2. 150, pravá 1, do ľavej 2, do ľavej 2, 300, pravá 1 a cieľ. Pravá 1, cieľ. Dobre.